Prišli s nápadom, ako ozvlášniť voľný čas medzi jednotlivými vyučovacími hodinami. Ďalšou oblasťou projektu Ministerstva školstva, do ktorého sa základná škola sídliska SMP v Galante zapojila, je modul s názvom Aktívne prestávky. Chceme vlastne spríjemniť prostredie žiakov, ktorí vedia cvičiť, chcú sa hýbať, nie len na telesnej a na športovej príprave, ale aj takto v rámci prestávok, tak sme vymysleli túto formu a vďaka aktívnej školy to vieme zrealizovať. Išli sme do takého menšieho, väčšieho rizika, že ako to príjmú naše deti, ale cieľom bolo utužiť vzťahy medzi deťmi, využiť naozaj tých 25 minút veľkej prestávky na to, aby sa aktívne hýbali a samozrejme aj vzťahy medzi učiteľmi a žiakmi. A máme takú výbornú spätnú väzbu, že deti nemajú čas na hlupotinky, ale teda pekne sa prídu zahlásiť ráno a veľmi milo nás prekvapil ich záujem o šport. Čo všetko tu deti majú k dispozícii? Tak máme to rozdelené na prvý a na druhý stupeň. Na prvom stupni vždy v stredu a piatok majú na spodnej chodbe zumbu s pani učiteľkou. Na hornej chodbe sa tam striedajú kolky, skáču cez gumu, hrajú sa ruka, noha, potom hrajú piškvorky, basketbalový kôš tam majú. Čo sa týka druhého stupňa, tak u nich je to rozdelené tak, že v jednotlivé dni sú jednotlivé ročníky. Žiaci vedia, že sa musia zahlasovať. Vymysleli sme to trošku tak, aby to deti nejakým spôsobom nedemotivovalo. Takže vymysleli sme to tak, že detičky sa po určitej dobe striedajú, prídu ráno o 7:30. Vyučujúci naši pedagógovia, ktorí tu majú dozor pri detičkách, majú papier, majú zošit, deti sa tam zapíšu a presne vieme, kto sa pri akej aktivite bude zúčastňovať. Pre žiakov druhého stupňa sú ďalej k dispozícii pingpongové stoly, stolný futbal, nadrozmerný i obyčajný šach. Podľa slov riaditeľky majú v pláne zakúpiť ešte ľadový hokej či spoločenskú hru Človeče nehnevaj sa, taktiež v nadrozmernej veľkosti. Vybúkované sú aj telocvične. Starší žiaci v nich hrajú futbal, volejbal či vybijanú pod vedením telocvikárov. Tí mladší si môžu zatancovať moderné tance alebo otestovať svoje zdatnosti pri rôznych športových aktivitách. Ja by som veľmi chcela poďakovať touto cestou aj našim kolegom, kolegyňam, ktorí sa bez problémov do tohto zapojili. Sami si uvedomujú, že aké je to super takto tráviť tie prestávky a nielen pochodovať po chodbe. Takže nám sa to veľmi páči a tiež sa zapájame ako dospeláci. Podľa mňa je to super nápad, lebo deti to baví, môžeme si zodskej zašportovať do haly. Podľa mňa je to super nápad, takže si myslím, že to škola dobre vymyslela. A čo ty tak najčastejšie hrávaš? Futbal je mám obľúbené a ešte volejbal. Takže také, že stolný tenis a šach, to čo sme videli? No, to ma tiež baví, ale skôr uprednostňujem ten futbal. A ty čo najradšej robíš? Skáčem cez gumu. Ja si určite myslím, že je to veľmi kreatívne a určite aj účinnejšie pre našich žiakov, lebo si myslím, že oveľa viac si užívajú tie prestávky, ako keby mali vlastne sedieť v triede. Ja som bohužiaľ ešte nič nehrala, lebo som nestihla, ale myslím si, že hádzanie do terčov bude asi taká najlepšia voľba pre mňa. Keďže si nestihla, tak čo robíš počas prestávok? Bohužiaľ sa učím. Nič iné na robote nemám. Veronika Hrobáreková, Televízia Kraja.